Milí priatelia, vítajte pri obrazovkách Stredoslovenskej televízie, vítajte pri počítačoch, pri internetoch a vítajte v prvom rade na cestách života. Do dnešnej relácie prijal pozvanie v prvom rade, ako sám hovorí, človek, čo teda môžem aj potvrdiť, je to naozaj živý človek a je pre nás všetkých tak trošku exotický, pretože je to učiteľ, jogín, líder, neviem, čo všetko by som ešte k vášmu titulu povedal, jednoducho je to jogín Daniel Krupadži Máčovský. Vítajte v štúdiu. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne, že ste prijali pozvanie a rovnými nohami by som sa teda obul do toho. Prečo ste jogín? Zaujímavá otázka. Ono mám pocit, že všetci ľudia sme jogíni. Mhm. Ono totiž samotné slovo yoga predstavuje akoby cestu k jednote. Každý z nás ju nejakým spôsobom hľadá. Ide o to, či ju hľadáme vedome, že o tom vieme a na zámer je ju nejako dosahovať, nachádzať a v konečnom dôsledku možno realizovať. Alebo si len tak plinieme nejako životom, ani nevediac, že také niečo existuje. Niekto ju hľadá túto jednotu na rybách, niekto v športe, niekto v kariére, niekto v čomkoľvek, ako kdekoľvek, každý svojím spôsobom, niekto na pive. Je proste hľadač. Je hľadač, každý je hľadač. A potom sú ľudia, ktorí už možno prehľadajú tie rôzne sféry bytia života a začnú ju hľadať akoby tak nejako cieľene. To sa vlastne prihodilo vám. To sú potom jogini, áno. A koľko dlho, ako dlho sa venujete joge? V tomto živote? V tomto živote je dobrá otázka, k tomu sa ešte dostaneme. Áno, tak v tomto živote... Takto vedome nejako priamo nejakých 6-7 rokov. Čo to znamená priamo vedome? Že to rozvíjate, študujete, cestujete, alebo čo robíte? Cvičíte? No to je tiež mnoho pohľadov. Ona, yoga samotná je celý spôsob života. Mnoho ľudí hovorí, že idem na jogu, cvičím jogu alebo niečo v tomto duchu, ale yoga hovorí obrovsky veľa o morálke, o etike. Yoga je plná dýchania, správneho dýchania jogového, rôznych dýchov, ktoré sú očistné, energizujúce, harmonizujúce, liečivé na niektoré aspekty, ktoré sú v našom tele porušené alebo podobne. Yoga je potom trošku aj o cvičení, áno, ale je veľmi o stíšení mysle a potom o dosahovaní práve toho stavu určitej harmonie, tej jednoty. Vnútorné nejaké blaženosti, nejakých takých vyšších duchovných potom už sfér. Pre laickú verejnosť, do ktorej sa ja počítam, je veľmi často prezentované množstvo druhov yoga. Je to niečo ako v hudbe, žánre, štýly a podobne. Vy ste učiteľom jogy, jedného druhu, dvoch druhov, troch druhov, akých? Ono, ani by som to nejako bližšie nedefinoval za seba. Snažím sa žiť jogovým životom v komplexnom poňatí tej jogy, hľadania tej jednoty vo všetkých oblastiach. Ono, ľudská myseľ má takú tendenciu všetko nejako škatulkovať, všetko nejako rozdeliť, pochopiť, zadefinovať, aby to bolo. Takisto, aj keď sa o niekom povie, že je hudobník. Dobrý hudobník chytí nejaký hudobný nástroj a vie sa s ním nejako spojiť, vie na ňom zahrať. A niekto ho dá, že to je, on je rocker, alebo je v nejakej sfére nejaký klasický hudobník, alebo huslista. A ten huslista sa postaví k nejakému pianu, alebo harmóniu, alebo niečomu, zoberie nejakú píšťalku a zrazu úplne niektorí sú veľmi takto nejako kategorizovaní veľmi presne. A takisto je to aj v tej joge. Ona tá power yoga, ktorú ste spomenul, v podstate ona spôsobuje ľuďom taký prvý kontakt s jogou, akoby, že tam je ten názov, že yoga. Je tam nejaká relaxácia na konci, je tam nejaká relaxácia na začiatku a medzi nejaké fyzické cvičenie. Ale to je doslova len taká malá ochutnávka, alebo také priblíženie človeku, že nie je tu len nejaký šport, že futbal, že teda, že nejak bojujeme proti sebe a potom tí naši zvíťazia, tak to je super a teda, keď nie, tak je na tom niečo zlé. Nie je to nejaký fyzický šport, že teda idem si zabehať, idem niekoho nad ním vyhrať, poraziť, akože... Čiže nie je to súťaž na disciplíne? Nie je to súťaž, že človek tam v nejakom tichu cvičí nejaké pózy tela, nejaké asány
viacnásobne intenzívne ich opakuje. Ináč náhodou som aj Pavriogový inštruktor, taký ako certifikovaný, nejaký vedený, že tiež som sa k tomu svojho času dostal. Ale tá joga, hovorí, Pavrioge ako joge je to niečo, ako keby sme videli z vody trčať kúsok ľadovca a mysleli si, že to je celý ľadovec. Mm-hmm. Tá joga je toho ďaleko viac. Vy ste, keď už sme sa teda dotkli toho, že ste aj inštruktor, povedzme, certifikovaný tohto, ako sa vám to prihodilo, že ste sa stali jogínom? Keď ste celý váš život terajší, čo tie roky predtým? Vy ste rodený Bratislavčan. Mm-hmm. V detstvo ste strávili tiež asi v Bratislavských uliciach. Úplne krásne. Krásne. Na sídlisku Dubravke. V Bratislave a... Jaký ste boli žiak, mimochodom? Základná škola, na ktorú som chodil, bola taká výberová, špeciálna. Ona... Tam my sme už v relatívne hlbokom socializme mali na škole počítače. Mali sme tam špecializované učebne zemepisu, dejepisu, matematiky, fyziky, chémie a prírodopisu a iných vecí. A keď prišiel napríklad Fidel Castro na Slovensku, tak zobrali na našu školu, aby videl, ako vyzerá školstvo, také rozvinuté u nás. A tá škola bola fakt špičková, dá sa povedať, možno najlepšia v Bratislave. Mala od druhej triedy nemecký jazyk v ponuke ako hľadiska vyučovania. Mali sme družbu s ruskými mestami, nemeckými. Ale čo bolo pre mňa veľmi krásne, bolo tam veľká možnosť absolvovať rôzne zaujímavé krúžky, aktivity. Kúsok od nás bol taký obvodný dom pionierov a mládeže. Kúsok od teda potom bol aj mestský dom, ktorý sa presťahoval teraz už z prezidentského paláca. A raz som to tak počítal, že ja som priebehu základnej školy navštevoval asi 30 zaujímavých krúžkov. Ale mama bola za mňa trošku taká smutná, že venujem sa obrovsky veľa veciam, ale že nikde nevydržím. Uh-huh. A toto som si neskôr všimol aj v živote, že niekto začne rybárčiť a celý život rybárči. Je to krásne. Za 35 rokov rybárčenia dosiahne už aj nejakú úroveň toho rybárčenia, aj keď každý chodí na ryby z iného dôvodu. Niekto tam hľadá pokoj, niekto tam má kľud od manželky, niekto tam má kamošov a má svoje pivečko a niečo. Niekto hľadá nejakú veľkú rybu, alebo teda ten lovecký put potrebuje upokojiť. Každý sme tam pre niečo iné, ale v každom prípade, ak obsiahneme tú oblasť toho rybárčenia, tak raz dôjdeme na jej koniec akoby, a nájdeme tam už všetko, už aj najväčšiu rybu, už aj ten pokoj nám začne možno akoby liesť na nervy, tak to rybárčenie nám prestane dávať zmysel. A tam ide určitý reakčný čas, ako rýchlo sa to človeku udeje. Uh-huh. Takému intenzívnemu hľadačovi to, sa to udeje relatívne rýchlo. Po mesiaci, po dvoch rokoch alebo tak. A ten, kto má to životné tempo zatiaľ také pomalšie, tak celý život kvie v tej jednej činnosti. On je potom uznávaný odborník. On teda už fakt aj príde k vode a vie, kedy budú brať kde a čo tam má hodiť, aby tam teda bol úspešný. Ak teda jeho zámerom je loviť tie ryby. Ale pre mňa tieto veci, a sú teda ľudia, ktorí majú ešte rýchlejší reakčný čas, po nejakom čase prídu také nejaké obyčajné, také zbytočné, také, že ako no čo tu robím? Straty času. Ako by niečo také. Času. Človek tam naplní to celé. Vy ste mali takýto pocit pri tých činnostiach, ktoré ste takto zbierali podľa toho, ktorý vás bavil často asi? Keď 30 krúžkov je... Pri tých krúžkoch, aj keď ono paralelne prebiehali mnohé, že z jedného som utekal na druhý, ešte na tretí domov rýchlo, len som doma prebalil veci a ráno utekal do školy a tá škola ma bavila, to boli nejaké poznanie, nejaké vedomosti, aj tí pedagógovia boli ako výborní a bolo to super, ale ono, toto isté sa mi potom neskôr dialo aj v živote. Že zrazu na strednej škole, to som chodil na športovú triedu a to bol zase úplný opak toho tej základnej. Uh-huh. Tam sme boli totálni vagabundi, úplne kašľajúc na celé vzdelanie školu. Vtedy bol šport pre mňa absolútna priorita, ako, takže tam som chytal hneď prvý porok a štvorku z matiky. Aj keď som bol možno medzi najlepšími z tej matematiky, ale také nejaké nesúznenie možno s pedagogičkou vtedy ako spôsobilo toto. To som úplne zrazu niekoľko trojok som nachytal na vysvedčený, no úplne pohroma, rútil sa mi sme taký nejaký, ale mal som tedy šport, atletiku, behával som závodne, stredné a dlhé trate za Slavy UK. A počase prišlo aj nejaké zdravotné problémy a tak som tú atletiku nechal tak a začal som sa vrcholovo venovať futbalu. Aj v tom futbale neskôr došlo k nejakému naplneniu tých ambícií toho všetkého, aj ten futbal mi prestal dávať zmysel, že, že čo. Ale prišlo koncom toho štúdia, že by som chcel farmárčiť. Že by som chcel žiť na dedine, chovať tam zvieratka, a to bola tá orientácia potom prírode, na tú vysokú školu už. Áno. A tak som nejako, že teda, že idem na vysokú školu poľnohospodársku, tam sa naučím všetky tie veci, čo to ako celé funguje, a budem chovať zvieratá.
rodičia sa rozviedli, viete, z toho bratislavského bytu, z toho sídliska, no jak tam budete farmáčiť? Takže vaše myslenie nesmerovalo k tomu, že aby teda sa rozviedli a niečo. To sa udialo, to ten vesmír zariadi. No a mama hovorí, sestra sa dostala na strednú poľnohospodársku do Nitry, ako taký veterinárny technik, ja na tú vysokú. A mama vtedy hovorí, čo budeme tu v Bratislave, niekde v nejakom paneláku, predajme byt, kúpme si domček na dedine a tam budeme realizovať takéto nejaké veci. Teda chcela mi nejako v tom byť v ústretí, možno aj sestra, ja, že teda super. A tak sme kúpili taký domček asi na takej dedinke s veľkým pozemkom, na konci zahrady potok, pod lesom, nedaleko rybník, no úplne idylické prostredie. Krása, romantika. Kvázi romantika. Pohľad, no a začal som chovať tie zvieratka. Nutrie, kozy, včely, psíkov, úplne, že navonok, to mnoho ľudí potom túži, že žiť v prírode a takto všetko. No obnáša to asi to, že vy o 4. ráno vstanete, ináč moc tých peniazí sme nemali, takže sme kúpili domček, kde nebolo kúrenie, kde nebola voda, voda bola v 16 metrov hlbokej studni, tam ste hodili vedro, to tam padlo do tej, ste si ho vytočili von, preliali ste ho do druhého vedra, doniesli ste ho donútra, akoby do chalupy, no a keď ste chceli teplú vodu, ste si museli zakúriť piecky a zohriať ju, tak sme tam začítali. To je veľmi zaujímavé. Z luxusného prostredia, kde si otočíte kohútik, máte teplú vodu, teplo tam je, tak zrazu si kúrite niekde v piecke, zrazu vodu chodíte takto, takže sa nejakými dvoma šálkami vody aj poumývate. No ale o 4. vstanete, rýchlo si niečo zohrejete, čaj, lebo však zima, musíte si zakúriť a podobne, vybehnete von, podojíte kozy, nakrmíte nutrie, psíkov, niekde nejakú hydinu, volačov, ako takto to. To porobíte, zrazu je 6-7 hodín, no tak sa rýchlo umiete teda od toho všetkého, oblečete, utekáte kilometr na autobus, na zastávku, tým idete 40 minút do školy, tam som sa učil na vysokej v autobuse. Strávite nejaké prednášky, nejaké tie cvičenia a všetko, aké to skončí, utekáte domov, no a zoberiete kozy, idete sa pásť s nimi, nakosíte tam niečo akože pre tie nutrie, pre to všetko, zase to večer všetko nakrmíte, vyčistíte, podojíte, zarobíte nejaký sied, nejaký jogurt, je 9 hodín a vy v prešiváku padáte na posteľ, nejaké skriptá pred vami alebo niečo, človek zaspí, o 4. sa ráno zobudí a zase to akože fičí. Koľko trvalo štúdium s týmto tempom? Štúdium trvalo celkovo, že na tej vysokej škole 5 rokov, už 5 potom rokov. Univerzite, ale toto celé mi vydržalo asi 3,5-4 roky, toto také nejaké, to 3,5 je dobre, toto zanietenie, toto nasadenie, lebo znovu tam prišlo to, čo som dostal možno nejaké súdičky, že také nejaké, že v tomto asi netkvie ten zmysel života. Dobre, keď ste boli takto z toho luxusu, alebo z tej civilizácie, takéto... Mali sme fakt luxus doma predtým. Ste skočili rovnými nohami do prírody. A zostali ste v nej až v takom styku, že teda ako bez tej elektriny a bez toho všetkého, že ste... Bez telky, úplne úžasné. Hej, že ste teda sa s tým zžili ešte vrátane aj tých zvieratek a tak ďalej. To dorábali ste si teda, asi ste boli aj sebestačná rodina, čo sa týka potravín. Hej. A pomáhala vám vtedy pri takýchto všetkých veciach, keď sa pozriete tak spätne teraz dozadu, mali ste nejaké body, ktoré... kde ste si povedali, že Pane Bože, no nejaká viera. Dlho v živote som sa považoval za absolútneho ateistu. Až neskôr som si trošku rozpomenul na detstvo, že som ako dieťa chodil do lesa, mali sme za domom lesy Devinské kobily a Karpatov a tak a spínal som tak ruky akoby k nebu a vo Vinetúovi, čo boli taký kvázi ako keby sedel tých pár častí Vinetúa, som videl, ako tam prosia veľkého Manitúa a obracajú sa k nemu, tak som ako také dieťa, také 10-ročné možno, som sa takto nejako obracal k veľkému Manituovi, k Bohu Slnka, k Matičke Zemi a tak im nejako ďakoval, prosili ho nejakú pomoc o riešenie nejaké. Ale toto potom postupne aj kopec iných takýchto určitých vnemov alebo takého cítenia zaniklo. A bol som do takej miery, nie som krstený, boli sme z tohto pohľadu ateistická rodina. A nepatril som žiadnemu náboženstvu. Dokonca neskôr v takej pracovnej kariére, keď odišlo to farmáčenie a prišlo, že finančníctvo. Ono, som končil vysokú školu, s manželkou sme už chodili pár rokov, tam mi v tom aj dosť pomáhala. A zrazu som začal tak ekonomicky prepočítavať ten nejaký efekt toho farmáčenia a zistil som, že takto popri škole, akože trošku realizovať svoje nejaké tie vnútorné potreby alebo niečo si privyrobiť, a tak je fajn. Ale ako žiť z toho a uživiť rodinu a... videl som, ako končili tí rôzni farmári, ktorí aj vyprodukovali, ich to bavilo, aj tí vedeli a nedostali zaplatené. Vtedy fungovala taká druhotná platobná neschopnosť a podobne a teda dosť tým trpeli a tak a hovorím si, no toto ja nechcem takto žiť. Ja budem radšej na tej druhej strane toho akoby obchodníka alebo toho, kto pracuje s tými peniazmi, ktorý teda nečaká na platbu, ale ktorý tú platbu poskytuje.
Aha, tak takže taký to, ako, nejako... predstava nejakého... Finančníka. Finančníka, tak som sa tak nejak... Nie až celkom oligarchu, ale nie oligarchu, tak niekde, že budem pracovať, som pozrel tie tabulky a bolo, že v tých telekomunikáciách zarábajú tí ľudia dosť a potom vo finančníctve. Tak si hovorím, tak to finančníctvo, to bude... Mám vysokú školu, som inžinier, tak teda akože tam by som sa mohol uplatniť, to by bolo fajn. No a v tom čase, keď som študoval rôzne knihy, také motivačné, manažerské, obchodnícke, ako úspešne predávať, ako toto zvládať, stres a všetko. To už teda, bolo po 89. Áno, áno. A teda čítam tú knihu nejako a tam zrazu slovo Boh. A pozerám, že fúha, toto je tu nejaké divné, čo to sem pletú, ako to s tým súvisí, ako takto úplne. Mm-hmm. Čítam ďalej a zase slovo Boh. A pozerám, ojojoj, toto zavane nejakou sektou. Čítam ďalej a zase Boh. No hneď som tú knihu zavrel, odhodil, fú, toto asi není pre mňa. A sebelepšia kniha so sebelepším poznaním alebo nejakým takým bola pre mňa úplne neprístupná. Vlastne toto ja tu nebudem riešiť nejakého Boha. A to slovo vo mne vzbudzovalo určité napätie, určitý odstup. Mm-hmm. Možno aj rešpekt, aj všeličo iné, ale rozhodne nie to, čím to naozaj je, alebo kým to je, alebo ako by sa to... Bol to ako keby nejaká obava alebo strach z neznámeho, povedzme? Nejaký blok, niečo, ktorý tam bol a toto slovo bolo pre mňa neprístupné. Úplne, mm-hmm. že toto nie je pre mňa. To už ste boli ženatí? Áno. Čo na to manželka? Manželka je na to veľmi podobne. Alebo teda bola. No len on, ten vesmír, s každým z nás má nejaký plán. Akoby. Mm-hmm. Údajne podľa určitých zdrojov my si ho dohadujeme, predtým, než sem prídeme takto v takéto podobe a podobne, si budeme realizovať nejaké poznanie, nejaké skúsenosti a podobne. A pokiaľ človek tento plán v sebe objaví a pokiaľ ho naplňa, tak sa mu veľmi darí. Úplne celý vesmír sa spojí, aby ho podporil, aby mu pomohol, aby človek zapadne do tej správnej riečky svojho života a plynie ňou, to je radosť byť. Ale ak človek ho nenaplňa, že napríklad má byť farmárom, ale on nie je farmárom, lebo to je ťažká drina, ľudia to nejako v úzovkách zatracujú, čo je aký tam s kozami a neviem čo, a ide robiť nejakého možno toho finančníka alebo niečo, že nenaplňa ten plán, tak je to ako hra zima, zima, teplo, teplo. Uh-huh. Že čím sme my ďalej od toho plánu, tým tlak vesmíru na nás viacej vytvára ten tlak a nám ukazuje, že tadiaľ to nechod, zima, zima. Ono sa to potom najčastejšie prejavuje v zdravotnom stave. Takže tým, že... U vás to tiež tak bolo nejako? Veľmi. Aha, niečo sa stalo teda. Jedna zo súdičiek, mi možno to tak rozprávkovo teraz beriem, mi dala taký dar, že dosiahnem čokoľvek. Teraz píšem takú knihu, akože ja tam som to takto nejako rozvinul. Ono je to úžasný dar. Lenže ono tie tri súdičky mi dali také krásne dary a potom prišla tá štvrtá. A tá, teda keď videla, keď také, narodil som sa v nedeľu, na obed, úplne, že... Šťastné deti. A, tak, ešte aj taký krásny dátum a všetko možné, že super. A teraz, keď tá štvrtá videla, že aké dary som dostal, tak tam vždy to tak trošku potom zamota, zamieša, tak mi dala taký dar, za ktorý som tiež veľmi vďačný, že nikdy nebude s ničím spokojný. A tento dar potom, že pustíte sa do finančníctva, tak ste nejaký poradca, nejaký... klientský, stúpate ďalej na nejakých tých riaditeľov, okresných, krajských. A keď sa nám narodil synček, dcerka mala vtedy 2 roky, to som pracoval ako krajský riaditeľ stavebnej sporiteľne. A môj pracovný deň vyzeral, že ráno o 7 som už pracoval pri počítači, utekal z domu, večer sa vrátil o 9 do polnoci pri počítači. V sobotu som dobiehal týždeň dozadu, v nedeľu si nadrábal týždeň dopredu, aby som to zvládal. Riadil som tedy 2 kraje a obrovský veľa tých centier, poradcov a takých externých a nejaké maklerské firmy a tak. To ste museli absolvovať samozrejme predtým nejaké tie školenia asi, alebo čo, lebo ako poľnohospodársky inžinier, to bolo dosť vzdialené. Ono to malo nejaký vývoj, to malo sa to vyvíjalo tak postupne. Ten vesmír vás tam úplne vám pomáha v tom, tlačí vás a robí vám cestu. A dcerka, keď ma videla cez víkend doma, tak sa ma normálne bála. Lebo ma nepoznala. Ráno ešte spala, večer už spala. Uh-huh. No a do toho sa narodil synček a keď mal 2 týždne, hovorím, toto nie je život. To takto nefunguje. Že? A tak sa pýtam sám seba, no dobre, no a čo by si chcel robiť? A hovorím si, taký riaditeľ pobočky banky, to je také celkom fajn. Ten má svoju pobočku, tam príde, tam si nastaví nejaké procesy, tam má tých svojich ľudí, poradcov a úverových pracovníkov a tomu nejak tak funguje a to by bolo dobré. Tak som dal výpoveď tejto spoločnosti, aj keď teda ma poprosil, aby som dodržal výpovednú dobu, čo som dodržal. A dal som životopis tedy na profesiu, taký ten portál. Na druhý deň mi volali, že majú pre mňa pobočku jednej banky v Trnave, takej veľkej. Ja pozorám, v Trnave, tam som pomaly v živote nebol, tam nikoho nepoznám, ja som sa v Bratislave. Tak o tie 3 mesiace som už riadil tú pobočku v Trnave.
vtedy bola predposledná zo všetkých pobočiek na Slovensku v plnení plánu, bola, mala nejaké 14% plnenie plánu. O pol roka bola piatá na Slovensku s úžasným úspechom, všetko možné. Znamená, že vás to bavilo a vesmír sa spojil, aby ste to teda dokázali. Vždy všade mi hneď umožnil dosiahnuť obrovský úspech. Veľmi rýchlo, relatívne rýchlo. Niekedy sa tým bola páročná drina, ale to aj to je veľmi rýchlo. A lenže čo sa stalo? To z pracovného pohľadu to bolo možno najkrajšie obdobie. Teraz to už poviem, že to možno je premlčané, že som ráno prišiel na pobočku, poriešil som nejaké veci, popodpisoval niečo, vybavil nejakú korešpondenciu, no a išiel som robiť biznis. Pre ľudí to vyzeralo akože biznis, no ja som išiel hrať tenis. Vtedy som veľa hrával tenis, akože, tak sa stretávate s tými rôznymi vplyvnými ľuďmi z okolia, hráte ten tenis, dáte si nejaký obedík, ešte si tam trošku zapinkáte. Po obede prídete na pobočku, ako teda pán riaditeľ sa vrátil z rokovania, taký unavený, áno, mal toho veľa. No, tak som popodpisoval nejaké veci, zase poriešil, čo bolo treba, zase nejakú korešpondenciu, no a večer išiel domov. Lenže pre niekoho by to bolo na celý život niečo najkrajšie, čo existuje. Lenže s tým súdičkyným darom tej nespokojnosti po nejakom roku a pol som sa cítil úplne taký nejaký zbytočný, taký, už ani toto vás nebaví. Vyberiete seriózny plat, máte nejaké postavenie, máte nejaké auto, podmienky, všetko, pán riaditeľ sem, pán riaditeľ tam, chodíte v obleku. No aby som sa cítil užitočný, tak som v škole viedol nejaké, som predsedal rodičovskému združeniu, v obci som bol nejaký poslanec obecného zastupiteľstva, viete, riaditeľa banky tam chce každý, takže akože to človeku ide. Lenže to som už viedol nejakú komisiu športovo, kultúrno, spoločensko, náboženskú, tam už tedy niečo také rezonovalo, tak som organizoval nejaké plesy, splavy, pochody. Pre deti nejaké tábory, krúžky s deťmi som viedol, aby som teda bol naplnený ako takto. Ale ani to nejak zrazu ten vesmír sa cítiť. Manželka sa ma pýta, Danuško, kam tak stále letíš? Viete, máte zasadanie z obecného úradu raz za mesiac, potom máte z také komisie raz za mesiac, také raz za štvrť, také raz za rok, ale vlastne raz som zistil, stále niekde som. No dobre, tak to bola taká, povedzme, že denná cesta života. A keď ste po nej utekali doslova a hľadali ste pocit užitočnosti, tak vtedy sa stalo niečo, čo vás prinútilo ako zdravotné? Alebo v čom to bolo? Chodili ste aj von niekam? Do zahraničia. Mm-hmm. Tam ste niečo videli, zažili, alebo tak. Čo vás vlastne tak... Čo to bolo, že vás z takéhoto pre mnohých luxusného sna, existenčného, zabezpečeného, krásneho, tenisového, športového, relaxačného života vrhlo alebo odtrhlo od tohto miesta a pustili ste sa teda hľadať? Jeden z takých významných milníkov bol otec a jeho otázka na jeden film z detstva. A bol film Nejasná správa o konci sveta alebo nejaká správa o stave Zemiekoule s Lasicom a Satinským. Oni česky rozprávali, bol to československý film, ale pristáli v takom kontajneri na sídlisku niekde v Prahe a oni mali vlastne vysielať, mali zistiť, ako to tu tí ľudia žijú a mali domov vysielať také správy. A tie správy boli kreslené. A v tých správach bol taký domček, taký paneláčik a myslím, že to vtedy Lasica ako toto hovoril a vyzeralo to asi takto, že ti lidé sú docela zvláštní bytosti. A teraz ukázali ráno, jak ten panelák stane, celý zvoní, že trrrr. Potom idú tí ľudia akože do kúpeľne, tam si umývajú zuby, tak tým panelákom išla taká zubná kefka, potom spláchnu, že blblblblblbl. Potom teda ešte niečo, vybehnú von tí ľudia, utekajú do autobusov, tam stoja, utekajú k pásu niekde, do roboty. Proste bol to tento komplexný, akože, uponáhlaný, civilizovaný život. Potom ten dom sa premení na televízor a večer spia, celý panelák chrnel. A ja som mal tedy tak pár rokov, 6, 7, 8, na tom čiernobielom televízori, vtedy v tom paneláku, na tom gauči, v tom socializme, akože takto sedel otec, sedel som takto ja, tak si pamätám ten obraz, možno sestra tam bola, mamina možno niečo robila v kuchyni a ja pozerám ten film tak nejako možno v nedeľu večer a že no takto ja žiť nebudem. A otec na to vtedy nezareagoval nič, akože zostalo to v nejakom takom, to bolo všetko. A prešlo 30 rokov, už som potom podnikal, lebo tá banka ma moc nebavila, aj keď oni mi tam potom ponúkli, že celoslovenský riadi tú pobočkovú sieť, tak ešte to som chvíľu skúsil, ale to bolo úplne, že o život. Tak mi z jednej firmy mi ponúkli 10% podiel, že aby som sa stal spoločníkom. To sa celé, len som si to pomyslel, za 3 mesiace sa to nejako celé udialo, zadarmo ako. Tak som začal takto podnikať. Vstúpil som do tej firmy, stal sa spoločníkom a tak sme nejako podnikali. Tam som vydržal 7 rokov a popri tom všetkom nasadení, všade všetko nejak pomáhal, organizoval, riešil a tak. A zrazu sedím u otca na gauči, také dedinke, on tiež sa už potom presťahoval tak do Šťavnický vrchov
a pozeráme nejak niečo, čo tam natočil, tak to tak bavilo sťahovať rôzne zaujímavosti z televízie a pýta sa ma, že môžem sa ťa niečo opýtať? A hovorí, jasné, však ako čokoľvek. A otec, že pamätáš si ten film? A hneď som vedel, aký myslí, a keď spolu sme videli aj, zaujímavé, filmov. Áno. A hovorí mi, že ako sa ti to podarilo? A ja som tak zamyslel, vtedy som tak podnikal, do roboty si v úvodzovkách chodíte, kedy chcete, domov idete, a to tak vyzerá na vonok, ako tých starostí, zase s bankami, z toho iného, z inej strany, so štátom, so zamestnancami, s dodávateľmi, s odberateľmi, ako ono toho je, veľmi to, dobré, to vyzerá na vonok, že podnikateľ to má také, akože, áno, má tam tú relatívnu slobodu pomyselnú, ale toho napätia tam je tiež dosť, za toho všetkého tých, toho akoby stresu a tej náročnosti. Tak som sa tak zamyslel trošku hlbšie a hovorím mu, že vieš čo, asi tak na polovicu. A otec na to, že to je dobré, to je akože celkom fajn. A doma potom to so mnou trošku nejak pracovalo ešte trochu a hovorím, že koľko my máme v živote toho životného času ešte pred sebou. Všetci sa správame, ako by sme tu mali byť 100 rokov a úplne zdraví, šťastní, krásni. Ale nikto z nás nevie, či to bude za chvíľu, alebo zajtra, alebo kedy. A že cítil som sebe niečo, že pre niečo som sem asi prišiel a do toho ten vesmír to tak krásne dávkuje. Prichádza rok 2012 a zhodou okolností zase otec natočil taký film dokumentárny, akože nahral ho vtedy na video alebo na čo, o majskom kalendári. Mm-hmm. A ten film bol tak kvalitne spracovaný s tými obrazcami v obili a s tými nejakými rozšifrovaním toho a s tými odkazmi tých májov a toho všetkého a tých vesmírnych cyklov, ako to celé nejako funguje, pracuje, že z toho filmu tým, že síce mal som veľké poznanie z tých krúžkov, mám teda to nejaké vzdelanie, zaujímal sa veľa o všetko, mnohé iné, som uveril tomu, že v tom 2012 to ľudstvo tu zanikne. Ó, vážne. A teraz to bol nejaké leto 2011 možno, takto nejako. Teraz tá otázka, že ako sa mi to darí, teraz ten nejaký takýto dokumentárny film, no spôsobilo to vo mne to, že som vyšiel nakoniec nášho takého toho pozemčeku, už sme sa medzi tým manželkou presťahovali a mali taký svoj domček a tak. A odtiaľ vidíme na celú Trnavskú planinu, vzadu Karpaty, až po Bratislavu vlastne ako takto. A teraz som tam pozeral s tým majestátom toho úspešného kariérneho podnikateľa, s tým všetkým, čo tam riadím, vediem a tak nejako akože robím. A ako, tak v tenise som, v amatérskom tenise som toho dosiahol tiež doma kopec pohárov a všetkých takých tých trofej niečo. Pocestoval som po svete, že teda videl človek niečo. Tak pozeral, tiekli mi slzy, plakal som tak ako fyzicky, že toto všetko tu zanikne. Že to sme tisícročia trpeli v tých epidémiách rôznych. Áno, naozaj sa vás to tak až vôvodne, zmocnilo? Veľmi úplne? Silno. Ako, tam niečo možno došlo, tak nejak vnútorne, že na čo to tu vlastne my žijeme, čo tu vlastne tvoríme, čo tu budujeme, čo tu vyvíjame, akože kam to celé smeruje, alebo o čom to vlastne je. No a keď mi ten plač tak trochu prešiel, úplne som bol zúfalý, že zase potom vylezieme niekde z jaskyne, nejaký, čo tam prežili, zase tam budú toto celé tým prechádzať a to sa stále opakuje cyklicky už nevie koľkýkrát. A došlo k rozhodnutiu vtedy? Rozhodnutiu nie, ono k rozhodnutiu došlo vplyvom zdravotného stavu, že keďže vlastne som ja takéto nejaké vedenie, akoby ten, tú silu toho vesmíru, možno toho Boha, toho absolútna, toho všetkého nevnímal, nepripúšťal si, nebol s ním nejak spojený, ako vedome, tak som ochorel tak, že odišlo mi slepé črevo. Tak to mi vyoperovali a som si hovoril, že slepé črevo, spolužiačka na základnej, druhá na strednej, to už dneska nemá hoci kto. Aj keď doktor ma tak nejako toto hovorí, asi to bolo nejaké vážne, hovorí, zavolajte, jedol ste, pil ste, hovorí mne, zavolajte anesteziologičku a ja hovorím, som z toho pochopil, že asi ide sa niečo riešiť tam. A hovorím, pán doktor, aj mám o 2 týždne veľký tenisový turnaj, on že, dobre, dobre, tá anesteziologička nech si pohne ako takto, tak ma tam operovali online. No a som stál z postele po operácii, bolesť jak dielo úplne a ja pozerám, to musím rozchodiť, lebo ja o 2 týždne musím byť na turnaji. No samozrejme som nebol, ale nič som nepochopil, nič akože to teda. Mm-hmm. Takže odišla mi slinná žľaza, ráno som sa zobudil, to je taká obrovská hrča, bolestivá, tak aj tu mi vyoperovali, ani tam som ešte nič nepochopil. Ale obrovské bolesti som mal v lakti, akože z toho tenisu, nejaký primár mi to vyšetril, že to je tenisový laket, že chod si vybaviť tam nejaké vyšetrenia, zoperujeme to. A to prišlo takto jedno za druhým? To išlo veľmi rýchlo, akože áno. Tam to telo odchádzalo akože z tohto pohľadu. A jeden kamarát mi poradil takého maséra, že choď určite za ním ešte pred tou operáciou. A on ma rozmasíroval za lopatkou. Bol taký dosť hrubý, taký tvrdý. Vyskúšajte tam v tej Trnave. Tak som vyskúšal a on, čo, boli, neboli? A on, tak ešte to trochu boli. Ešte si lahnite. Tak ma tam rozmasíroval ešte. Som si lahol, vyskúšajte. Tak som vyskúšal, že neboli. A on, no vidíte, to
ja, lebo keď som prišiel, že čo vám je, že bolí mala, keď, a on že, jak víte? A ja hovorím, však teda vedia, ani ruku si nemôžem podať, že ak ma to bolí, a tak teda som tam rozmasíroval. No ono to na druhý deň zase bolelo človeka ako mňa, že som nič s tým nemohol, ale som pochopil, že keď sa to dá rozmasírovať za lopatkou, tak to asi netreba operovať. Mm-hmm. Ale to už bol taký vrchol toho. Keďže som nemohol hrať tenis, tak som sa znovu vrátil k tomu futbalu, tak mi zoperovali koleno, alebo tam niečo prasklo. Zoperujú ho druhýkrát. A v novembri 2011 to bol taký míľnik úplne vážny, možno som taký dosť ukecaný, ale kúrime doma drevom. A zrazu dymil ten kotol nejako, ja som išiel k nemu, že ani vidieť nebolo, oči ma štípali a ja som si chcel, že ja nič necítim. Čuchom. Uh-huh. Že ja nemám čuch. No a v tom čase som aj dosť rýchlo zošedivel. Ako tak som relatívne dosť mladý na to, ako to tak nejako možno pôsobí. Ale že to prišlo tak rýchlo. Jedna operácia, druhá, tretia, štvrtá, strata čuchu, zošedivenie. A tá strata čuchu bol taký nejaký otras. A zase ten majský kalendár, tá otcová otázka a všetky tie vnemy, akože tak nejak prichádzali veľmi intenzívne naraz. To vyzerá ako rozpätie jedného roka. Možno áno, no, úplne možno roka a pol. A do toho jedna pani, ktorá mi tak trošku možno poradila, tak nejak, že čo, aj keď tá rada bola taká veľmi všeobecná, ale teda bola, sa ma pýta, že či čítam. A ja hovorím, áno, čítam, že čítal som také tie motivačné, manažerské, obchodnícke knihy a všelijaké iné. A že či si prečítam knižku, ktorú mi požičia. Ja hovorím, tak hádam áno. Tak mi ešte hovorí, že dáva vám na to týždeň. Tak mi požičala knihu, ktorá sa volá, že Chatrč. Uh-huh. A tá kniha mi otvorila cestu k Bohu. K tomu pojmu, k tomu fenoménu, k tomu slovu. Ako som ho čítal, som zrazu toto všetko začal vnímať ináč, ako v dovtedajších nejakých intenciách, nejakom zadefinovaní, že Boh je ten možno dohliadajúci, trestajúci, možno nejak tak ako vo všetkých tých aspektoch. Chatrč z indického prostredia. Nie. Chatrč napísal Američan, akože, ale spôsobom, ktorý veľmi krásny, veľmi, aj keď veľmi takým tragickým, akože, ale takým, že človeku to rozvinulo také pochopenie, takú lásku, že otvorilo mi to cestu k iným knihám. Uh-huh. Ktoré som zrazu bol schopný čítať, hovorí s Bohom. No a to prišlo obdobie, kedy som čítal. Kedy som začal hľadať toto v nejakom... Prestal som pozerať televíziu, lebo to mi bralo veľa času. A tak, a som čítal. A čítal som všade. V posteli, na záchode, v kuchyni, v robote, aj v aute, keď bolo chvíľu času, som zastal. Všade iné knihy, som mal toho veľa. A čítal som knihy indiánske, eskimácké, buddhistické, tam tibetské, lamaistické, neviem, aké arabské, naše a rôznu beletriu, také ako je napríklad kniha Alchymista, akože rôzne také. A každá tá kniha, potom prišli knihy Anastázie, také ruské vedmy, to je 10 kníh, veľmi krásnych, veľmi silných. Prišli Atlantské tajomstvá, to sú 4 také hrubé knihy s obrovským poznaním Atlantidy a tohto, veľa takýchto vecí. A človeka to začalo nejako formovať, vyvíjať a už keď začne človek ísť, je taká krásna veta, že keď je učiteľ pripravený, žiak keď je pripravený, učiteľ sa dostaví. Takže na jednom festivale 2012 v máji sa zrazu ocitol pri jednej technike také himalajskej a bol tam taký obrovský obraz Mahavatara Babajiho a mne vtedy pripadal ako Ježiš a ešte stále som bol v stave, že teda toto nemusím a tak, a aj keď to sa medzi tým transformovalo, zmenilo a dneska je to zase niekde inde celé. Ale mi celé telo prebiehal taký mraz po tele a ja ešte úplne, že čo mi to robí ten Ježiš, to ja nechcem toto a tak. A prišiel tam tedy taký učiteľ jogi duše, ktorý ho predstavil, že to je Jagadguru Mahavatar Babaji, tak som sa ukludnil, že takto potom môžem, že to je mystický jogin Himalaj, ktorý žije niekoľko tisíc rokov. Je to učiteľ učiteľov a teda takto ako nejako vedie a tak. A my sme tam potom robili takú jednu techniku, takú jogovú a tak v žargóne ľudovo by som povedal, že som mal vymalované. Tá cesta vtedy nabrala veľmi intenzívny, veľmi priamy, jednoznačný smer a to tak ešte raz trošku spomeniem, že ako náhle človek zapadne do toho, objaví to svoje predurčenie, začne ho naplňať, realizovať, to sa celý vesmír spojí, aby ho podporil, aby v tom išiel. To sa teší sa to vyššie, teší sa to ten taký ten vnútorný kormidelník, taký vnútorný guru, ako by ten učiteľ to. Odtedy som nebol chorý. Mm-hmm. Ani jeden jediný deň. 6 rokov. Mm-hmm. Ani nejaká teplota, zápal, nič. Vyliečili sa mi exémy, astma odišla. Kopec takýchto vecí, že to, aj keď to súvisí, hej, že zmena životosprávy, zmena myslenia, nejaké otužovanie, nejaké techniky, ako také, ktoré človeku trošku očisťujú tú bytosť, ktoré pozdvihujú jeho nejakú možno vibráciu alebo niečo, že má to veľa aspektov, že nie je to len jedna vec, že niekto sa úplne iba na zdravú stravu,
alebo iba na nejaké cvičenie, alebo iba proste na... Išlo o komplexné poňatie. To je vždy. A táto zákruta života znamenala tak zásadný obrat, že ste čo, zabudili všetko ostatné? Či... Ono, toto prišlo... Čo pri... ste odišli preč, alebo... Toto prišlo pri knihách Anastázie, kde som vlastne akoby sa tak rozvinul, že toto ja chcem žiť, toto je život úplne. No a si predstavte, máte dve malé deti doma, manželku, ktorá ten príjem z toho podnikania, z toho riaditeľovania tej banke, tak nám postačovala. Na to sme sa dohodli, že to sme pochopili už v zahraničnej praxi počas tak tesne po vysokej škole, keď sme zrušili to farmáčenie a išli von trochu pracovať, že nemôžeme obidvaja robiť nejakú kariéru, nemôžeme obidvaja zarábať ako draci. Jeden môže a druhý musí robiť to zázemie. Takže manželka sa obetovala a robila to zázemie. Takže bola s deťmi dosť dlho, čo si obrovsky vážime, sme za to veľmi vďační, že neviem, pomaly do 10 rokov alebo koľko to vychádza, akože bola s deťmi doma, že keď prišli zo školy, mohla sa im venovať, mohla ich rozvíjať a tak ďalej. A ja som teda robil to, toho lovca, akoby teda vtedy, ak sa to takto zoberie z takéhoto aspektu. No lenže zrazu, keď sa takto prepnete, zrazu začnete mať zvláštne reči, zrazu idete na nejaký kurz meditácie, zrazu ste divní, nepozeráte večer s rodinou telku, ale čítate tam, kde si v posteli, alebo niekde niečo divné. A zrazu tam, kde nesedíte, akože pri nejakej sviečke, večer dve hodiny, ráno hodinu. A zrazu vám tá, to pracovné prostredie začne tak nejak trochu spôsobovať nejaké tlaky. Takže manželka tým trochu trpela. Bolo to také ťažšie obdobie. Aj keď Gandhi, taký ako indický, možno politik, ale viacej svetec, o tomto povedal, že najskôr sa vám budú vysmievať. Potom vás budú ignorovať. Potom s vami budú bojovať. A potom vyhráte. To poradie sa môže meniť ľuďom ako... A tá výhra neznamená v tom, že všetci to budú robiť tak, ako vy, alebo teda, že niečo, ale dosiahnete stav, kedy sa to všetko nejak tak zladí, aj v okolí, najskôr vo vás a potom v tom okolí, a vlastne vznikne tam určité porozumenie, určitá podpora. A potom to všetko funguje. Takže začal som chodiť doma v bielom, začal som sa očisťovať hladovkami takými 30-dňovými a to má svoj tiež postupný nábeh, aby teda náhodou sa nikto neinšpiroval, že zajtra začne 30-dňovú hladovku, treba tiež aj v tom hladovaní nabrať nejakú... A nie každému to je zase prospešné zdraviu, tiež to má určité rizika, ako čokoľvek, ako aj keď človek beháva, nie každý môže behať, alebo robiť, potápať sa, alebo robiť niečo. Takže schudol som tedy veľmi cez 30 kg, akože vyzeral som veľmi tak asketicky, trošku som zarastol a tak z toho bankového strihu tam došlo k nejakému inému a v manželke stupňovalo sa napätie, že čo s nami bude. Mal som tedy rôzne reči o tom, že tá rodina je pre mňa záťažou, že vlastne by som asi chceli žiť niekam do lesa, do jaskyne, niekam možno do Himalají alebo niekde. Takže som si vedomý, že to napätie som aj trochu spôsoboval, trochu podstatne som ho spôsoboval tým výzorom a tými rečami a všetkým, ale ono. Keď vám, iná veta, zase taká krásna myšlienka, keď vám Boh zaklope na dvere, nemáte na výber. Takže je dobre počúvať vlastne signály vesmíru, života, prírody, Boha. Ako ste sa to naučili? Počúvať ich. Počas tých 6 rokov ste chodili k niekomu na jogu, alebo čisto intuitívne, alebo tak? Ako? A napriek tomu, že manželka mala zo mňa veľké obavy, kúpila mi na Vianoce DVDčko Freddyho Iceyho. Takže som začal nejak tak ako relaxačne, trošku nejak tak sa stišovať, trošku možno dýchať, cvičiť tam nejakú takú aj pohyblivú jogu, aj také nejaké veci, akože úplne, že tak nejak sa vyvíja. Kúpil som si nejaké jogové knihy, samozrejme, absolvoval nejaké akoby kurzy, meditácie a všeličoho. Aj keď toto všetko veci sú na úrovni mysle, tak plitké, že človek si myslí, že v úvodzovkách premeditoval som možno 2000 hodín, ale nedosiahol som nič. Ako vy očakávate nejaký pokoj, možno nejaký stav, že tam príde, že sa tam udeje. Skúšate meditovať na plamen sviečky, skúšate meditovať na čierny bod na bielej stene, skúšate meditovať na kvetinku, skúšate nejaké riadené meditácie, nejaké hĺbšie veci, ale nič. Tá myseľ tam pracuje, to tam všetko frčí na 106, akože. Takže som presedel v takej akoby nejakom sede, takom nejakom, teda nejaký čas, ako dosť toho času. No až prišiel tento festival, tento Mahavatar Babaji, a tam zaznela taká oblasť jogy, aj keď teda ľudia, ktorí to chcú mať zakategorizované, tak áno, je to, že atma, kriya, yoga, akoby atma je duša, kriya je... Každé toto sanskritské slovo má veľa významov, je aj očisťovanie, je aj
zvyšovanie tej vibrácie, zároveň je to aj priama cesta k prebudeniu a priama cesta k realizácii. Takže v duchu absolvoval som taký kurz, neskôr som sa teraz stal toho aj učiteľom, a začal týmito technikami. Hneď po tom kurze som zažil taký stav, ako nikdy dovtedy pri tých 2000 hodinách a pri tom takého vnútorného, také bláženosti, takého stavu. Ono sa v joge pomenúva, že to je samadhi. Aj keď je to samadhi, absolútna bláženosť má tiež viacero úrovní a každému je prístupné také samadhi, ako znesie, ako dokáže ústať. A tiež nepríde v 15. minúte niečoho. Meditácie, teda človek, skúsenosti s meditáciou. To znamená, že táto cesta, novonastúpená, by som ju tak nazval, prišla, povedzme, že po tých 2000 hodinách meditácie. Máte na to... Dobre, to je jasné, je to individuálne. Totálne. Máte dnes pocit, že ovládate tú jogu už tak, že už teraz sa nič iné nemôže stať? Máte ten pocit, ktorý ste hovorili v tom najlepšom ezoterickom vtipe, ktorý znie... Aha, sme si hovorili, že áno. Najlepší ezoterický vtip je... Je, ja viem. Máte pocit, že už viete? Nie. Čiže hľadáte ďalej? Nie. A? Eduard Tomáš toto vysvetlil krásne, nejaký český mystik, že on Bohu hovoril, že najvyšší pravda. A povedal, že tí opravdoví hľadači najvyšší pravdy prožijú v jednom živote i niekoľk životu. Pretože ich touha po dosažení téhle najvyšší pravdy je tak silná, že sa neuspokojí, dokudy nenajdou. Tých ciest je obrovsky veľa, tých smer. Údajne všetky smerujú k tomu absolútnu, tomu spoločnému, jedinému v tej jednote. Ale tých ciest, niektoré idú aj trošku opačne, niektoré sa klúkatí a zamotávajú, niektoré trošku priamejšie. Ale keď odhalíte tú svoju cestu, tak sú obdobia, kedy človek možno o tom pochybuje. Sú obdobia, ktoré... A sa zase hovorí, že čím je človek bližšie k tomu všetkému, tým tie skúšky a ten tlak narastá a je to ťažšie, intenzívnejšie. Takže človek začne pochybovať, či je naozaj toto tá správna cesta, či naozaj tam človeka niekam dovedie, alebo ono už aj samotné smerovanie niekam môže byť prekážkou, nejaké chcenie. Volá sa to, raz mi jeden taký liečiteľ, kedysi, keď som tak absolvoval, tak veľa takého, akože som sa hľadal a liečil, tak mi hovorí, že vy chcete nechcieť. A to sa nedá. To sú stavy, ktoré už mysel nechápe. Túžba v netúžbe, alebo netúžba v túžbe a kopec iných človek vecí. Človek to potom vníma skôr ako slovnú hračku, aj keď obsahovo sú naozaj veľmi, veľmi... Hlboké, premysel, nepochopiteľné. Mm-hmm. Ako môžeš chcieť, nechcieť, alebo nechcieť, chcieť. A tam to už tá mysel sa trošku rozsýpa v tomto celom. Mysel naša, rozum, nemá ani potenciál pochopiť toto celé, obsiahnuť. Akože... Rozumiem. Len teraz ide o to. Znamená to, že teraz ste na tej svojej ceste, áno. Niekde. Niekde na ceste, ale niekde. Na tej akože správnej ceste. Tiež vnútorne mám občas pocit, že ešte toto nie je všetko. Že momentálne robím to najviac, čo môžem. To najlepšie, čo môžem. Že nie je teraz nič viac, že mal by si viacej meditovať, mal by si viacej sa venovať tomu. To robím úplne... Keď človek stíši mysel a k tomu takéto techniky vedú, tam určitú úroveň človek dosiahol. Už tam nie sú také túžby a také relatívne tých bočných úrovní a všeličoho iného, že teda ešte toto si zaží, ešte toto dosiahni, ešte týmto buď alebo niečo. Už je tam tá úprimná snaha možno alebo niečo, úprimná. Ťažko to aj vyjadriť slovami, oni sú veľmi nedokonalé, to smerovanie k tej jednote. Takže idem po nejakej ceste, ktorú momentálne cítim, že je tá najsprávnejšia, akože je to super, aj keď pre každého môže byť iná, tak to, ale že už po nej idem a to, kde som, no neviem, či to niekto dokáže vyjadriť, že kde je, ako niekde na tej ceste. Ste šťastný? Som najšťastnejší, aký som doteraz bol v živote. Ono, ešte u vás bola taká otázočka, na ktorú som cítil tak trochu odpovedať, že toto celé človek nachádza tak, že vplyvom určitých možno jogových techník človek zažije pocit toho, tej, nazvem to bláženosti, aj keď zase to nie je ten úplne ideálny výraz, ale zažije ho prvýkrát možno na ochutnávku. Robíte nejakú tú techniku, mentálnu akože, alebo nejakú. A zrazu úplne ako...
Jedna krásna žena z Košic to pomenovala, že každý to zažíva ináč a sú iné prejavy toho. Nedá sa to, že teraz toto máte zažiť aj vy. Ona to pomenovala, že to je vesmírny orgazmus, keď to tak nejak akože príde. A ako náhle to človeku sa to objaví, tak tá myseľ sa zapne a čo to je? A chce to tam uchytiť, chce to pochopiť, chce to pomenovať, chce to udržať. No v tom momente je to preč, lebo tá myseľ tam už rieši toto celé, už to tam nejak vyhodnocuje tak, ale a potom, keď znovu prichádzate k tým technikám, tak už to tam očakávate. A to je zase bariéra, ktorá vás do toho nepustí. Mm-hmm. Takže sa venujete tým technikám, zasa tá myseľ trošku v tom celom musí upokojiť, to pár dní, pár týždňov, niekoho pár mesiacov môže trvať a ten stav príde znovu. Ale už ste ho raz zažili, už tam je. A on sa potom objavuje, keď pokračujete ďalej v takom vnútornom možno očisťovaní, v takom stišovaní, rozvíjaní toho všetkého. A on sa potom začne objavovať častejšie. Začne sa objavovať intenzívnejšie na dlhšiu dobu. A čo je na tomto najkrajšie? On sa potom začne objavovať neočakávanie. Čo človek mieša polievočku a zrazu tam ten stav nejaký, že už teraz je akoby, že v životnej meditácii. Nie, že teraz idem meditovať a teraz celé prostredie okolo všetci buďte ticho, nejaká tyčinka, nejaká vôňa, nejaké možno mantry, nejaký stav, neviem čo. Človek je normálny v žití, kedykoľvek ide po ulici, ide v autobuse, je v práci, niečo riluje, polieva, varí, upratuje. To sa stalo vlastne každému. A je tam ten stav toho absolútna, toho niečoho úžasne prekrásneho, nádherného, silného, že pritom niekto možno pred chvíľou vynadal, že ako zle upratal, alebo čokoľvek, alebo nejaký šéf práci, alebo čokoľvek, ale to je v tej chvíli úplne ničím oproti tomu stavu. A keď človek dosahuje tými technikami čoraz častejšie a čoraz viac a sa stáva akoby permanentne jeho bytím. Lenže ten vesmír je trošku potvorka a toho človeka stále skúša. A keďže už je akoby trošku, zase je to v údzovkách, vyvinutejší, tak tie skúšky sú stále silnejšie. Čiže tam je ťažko potom hovoriť o tom kvázi, že o tom, že či ste šťastný, lebo zdanlivo veci, ktoré sa vás predtým dotýkali, nejaké tie bežné, že dieťa trpí v škole, alebo nejaká politika, nejaká ekonomická situácia, alebo čo, sú pre vás nepodstatné. Z pohľadu tohto ste už šťastní. Uh-huh. Ale prichádzajú nové výzvy, nové skúšky, nové úlohy, ktoré sú, zdanlivo ťažko ich popíšem, ale sú ešte náročnejšie a ktoré vás zase udržujú v rovine permanentného skúšania alebo v odzvukách učenia, poučania, napätia alebo niečoho, ktoré zase potrebujete spracovávať. A používam na to príklad zvieratiek, že keď ste vo vibrácii mravčeka, tak si musíte dávať pozor na dažďovú kvapku, musíte si dávať pozor na väčších robáčikov, pavúkov, na kosačku, na postrek, na psíka, na všetko, na človeka. Keď vaša vibrácia narastie, je to obrazne, na úroveň mačičky, psíka, už si nemusíte dávať pozor na kvapku rosy, na kosačku, na pavúkov. Musíte dávať to, zase na iné veci, na zlých chlapcov, na autá a podobne. A teraz preskočím hneď dozadu, keď vyrastiete na vibráciu orla, aj keď nemám na mysli, že orol, možno ten mravec je tá najvyššia vibrácia, je to len príklad. Áno, jasne. Aj orol má svoje starosti, tam je hladný, potrebuje krmiť deti a všeličo, ale on si letí a on už nerieši ani kosačky, ani zlých chlapcov, ani auta, ani psíkov. Je niekde v inom nejakom takom uvedomení. A toto isté platí o tomto. Čím viac sa tejto lásky, akoby toho vnútorného plamenia, alebo tej energie vo vás rozvinie, tým menej máte potom starosti s takým bežným, tým ste viacej imúnni, tým ste viac v pohode, tým viac žijete život v takom nejakom, niekto povie, že to sú slniečkári, alebo hento, alebo tamto, ale aj v hĺbšom uvedomení. Tým viac žijete život, tak nejak tá intuícia vás vedie, to vaše vyššie ja. Pokiaľ tá myseľ, ale ja to chcem takto, tak tam potom sa to niekedy zahúzlí, kostrbatí, tam človek niekde nabúra. Pokiaľ sa necháte naozaj viesť tou intuíciou, ona vás povedie a ona vás nenechá zahynúť, alebo ak nemáte teda, alebo niekam nabúrať nejak zbytočne, alebo niečo podobné. Ale teda aj tam sú tie skúšky, aj tam sú tie tlaky a to všetko. Takže toto unisimu... Spomenuli ste intuíciu, majú každý z nás. Áno. Zabudli sme ju používať, zabudli sme ju tak trošku objavovať. Dá sa to práve takouto technikou, jogínou nájsť? Alebo uznávate aj iné cesty? Jasné, všetky. Všetky. Každý ju má, nic sme nezabudli, ale naša myseľ sa rozvinula do takého extrému, že nazvem to takým príkladom, že to srdiečko je ako rádioprijímač. Tá dušička, to naše vyššie, alebo toto všetko, takéto. A ono neustále, permanentne komunikuje s tým všetkým, tá intuícia tam blinie. A naša myseľ pôsobí ako rušička. My keby niekto... Ako to môžeme teraz, aspoň na záver povedať, ako to môžeme eliminovať, alebo ako to môžeme ovplyvniť, aby toho bolo
toho rušenia čo najmenej. Ľudia sa často utekajú k takým jednoduchým veciam, že prídu za niekým a pomôžte mi, zoberte to zo mňa, stíšte ma, kúpim si nejaký kryštál, kúpim si nejaký amulet, navštívim nejakú púť niekde na druhej strane zeme a očakávam, že už teraz to bude v pokoji. Tak toto nefunguje. A funguje to ako? Ono to vždy trošku pomôže, ale relatívne málo. Funguje to, nazviem to tak trošku priamo, že akoby duchovnou praxou. Je tú, ktorú si vy zvolíte, to je vaša vec. To je každého vec, tá cesta, môžeme ich veľa ochutnať, vyskúšať a tak, potom si nájsť tú svoju a vydať sa po tej ceste. A je to akoby každodenná duchovná prax, trošku to zjednoduším, vytváranie si toho stavu tej blaženosti, bezpodmienečnej. Keď človek na chvíľu akoby sadne, ale nemusí, môže aj utekať, môže čokoľvek, ale to už je podmienené, že keď si zabehám, vy si vytvoríte ten pocit toho úžasna v sebe, toho šťastia, tej nádhery, ale teda tej lásky, bezpodmienečne. A čím častejšie si otvoríte a čím viac. Ďalšia vec je, eliminujete tie negatívne vzruchy. Čiže človek môže celý život prežiť v napätí a v boji. Bojovať so všetkým, akože ano, riešiť. So všetkým. A vtedy tú intuíciu neprecíti, nenájde. Tá myseľ je tak silná, že tam tak intenzívne vibruje, že nie je šanca toto precítiť, pochopiť, napojiť sa na to. Čiže čo by mal každý z nás urobiť? Človek robiť? Má tam byť trošku tej túžby potom dosiahnuť takéto odhalenie tej svojej životnej cesty. Mm-hmm. Treba tam trošku pracovať, to sú také klíše, že poviem, že s pokorou, alebo s rozvíjením. Eliminovať tie napätia, čiže nevyhľadávam ja tie ťažké správy, nevyhľadávam tie konfliktné situácie, proste hľadám cestu, ako budem lepším, kľudnejším, mierumilovnejším, láskavejším človekom. Ono sa to ľahko povie, keď ten vesmír na druhý deň vytvorí toho suseda, vytvorí tú učiteľku v škole, čo tam naložila tomu nášmu dieťaťu, alebo niečo, alebo čokoľvek. A v tomto celom to nachádzať je náročné v našom prostredí. To sa volá, že veľká cesta. Aj v tých východných kultúrach a podobne. Malá cesta je, keď jogín odíde do jaskyne, do kláštora a tam v duchovnom nejakom odriekaní, napojení realizuje to svoje bytie. To je údajne malá cesta. Jej čas sa skončil. Sú bytosti, ktorých je toto stále tou hlavnou cestou a to robia a udržujú nejaké vibrácie možno na zemi a podobne. A veľká cesta je dať to tu v tomto prostredí. Ako v tomto obrovskom takom civilizovanom svete s absolútnym množstvom vzruchov, podnetov, možností vlastne. Ako my tu dneska môžeme čokoľvek. Ako, a pri tej možnosti robiť čokoľvek, nájsť ten kľud. To je tá veľká cesta. Mhm. Že môžem, ale na čo? Milí priatelia, ja vám prajem, aby ste naozaj zažili tieto stavy v tom bežnom živote, aby ste mali tak, ako pán Máčovský povedal, v paži. Aby to bolo ovšem samozrejme v tom naozaj priateľnom, bláženom a dobrom stave. A aby to bolo tak, ako to povedal, bezpodmienečné. To znamená bez kladenia si nejakých podmienok. Prajem vám, aby ste nám zostali verní, lebo to si prajeme aj my. Prajem vám, aby ste si odniesli z takýchto rozhovorov a z iných ciest života tú svoju aspoň inšpiráciu, aby ste po nej mohli kráčať naozaj blažené a pekné. Ďakujem veľmi pekne za to, že ste prijali pozvanie. Ďakujem vám pekne aj ja. Ďakujem za to, že ste si našli toľko času a verím, že z tohto všetkého odkrojíme, alebo si každý odkrojí ten svoj kus blaženosti. Prajem vám, aby vám to vydržalo. Aj pri tých netrpezlivcoch, ktorých nás je 90%.